Pozrite sa, ako prebieha montáž plachtového prístrežku od Hagro, krok za krokom. Na miesto prichádza vozidlo s kompletnou konštrukciou, zabalenou v boxe pripravenou na montáž. Ako prvé rozbalíme box, rozložíme všetky komponenty na zem a skontrolujeme, či je všetko pripravené. Následne sa presne rozmerajú body, kde budú osadené základové kotviace pätky. Keď sú pätky na mieste, začína sa spájanie oblúkov. Každý oblúk sa postupne zostaví a zdvihne na svoje miesto. Oblúky sa najskôr vzperami spoja dokopy a následne sa pridajú obvodové ploty. A môžeme začať s nasadením zadného čela a neskôr hlavnou plachtou. Všetko sa dotiahne a vznikne nám praktický prístrešok pre zvieratá či seno, a to všetko len za pár hodín.